perkusie. Sláky. Dychy. Spev. Tam sa dívaj, sedí priamo pred tebou. Veľa toho nevraví, ale niečo na nej je. Nevieš, čím to je, že ti vnútro tak vrie, že túžiš bosk jej dať. Viem, že chceš ju, dobre viem, že to tak je. Možno ťa aj ona chce, no musíš sa jej spýtať. Chceš to skúsiť? Nastal správny čas, táto noc spája nás, tak choď a bosk jej daj. Šalalalala, šalajla, ako sa červená, ten ťažko bosk jej dá. Šalalalala, je to zlé, že náhle stráca reč, tá kráska ujde preč. Hej, Skatl, nerev tak. Aká jasná noc. Vidno aj Orion. Námorníci sa podľa súhvezdí riadia na mori. Tam je Orion, lovec. To je Aries, baran. A tam Kasiopeia. Zvláštne. Tvoje meno nepoznám. Skúsim. Nie si... Diana? Nie. Catherine? Nie, určite nie Catherine. Tak... Obloha. Aries? Aries. Ariel. Ariel. Prekrásne meno. Písané do hviezd. Správna chvíľa pláva modrou lagúnou, tak sa k tomu odhodlaj, je tá správna chvíľa. Slovko nepovie, vážne ho nepovie, až keď ju poboská. Šalalalala, tak už choď, veď je to hotové, tak choď a bosk jej daj. Šalalalala, už nestoj, viac neskúšaj to skryť, viem, že chceš bosk jej dať. Šalalalala, plávaj tmou a počúvaj ten som, čo vraví, bosk jej daj. Šalalalala, hudba hrá, sprav, čo ti hovorí, len choď a bosk jej daj.